Včera stavím Prešove na stanici pri bare a pozerám, a taký malý Číňan pije pivo. A mu hovorím, že ovládaš nejaké bojové umenie. A on, že nie, že prečo sa pýtam, že či za to, že je Číňan. Vrajím, tá nie za to, ale moje pivo piješ. Moje pivko. Marek